Prosím ťa, poď sem. Pamätáš si, ako si chcela, aby tvoje dieťa malo rado rovnaké veci ako ty? Áno. Tak si to s ňou vybav, ja už na ňu nemám nervy. Báka čiči. Niekto nám začal pozerať anime. Soreva došta. Vidíš? Voloviny mele. Shinde kudasai aho. Čo povedala? Myslím si, že to nie je až také podstatné, ale preháňal to. Celé 2 hodiny blaboce číňansky. Čuka kúžin, kisama. Damare. Daijoubu desu ka? Kono yaro. Skoshi damate ro kusogaki. Arienai. Omae tachi ni dashi jak to oshiete yaru. Za to vyjadrovanie máš zaracha. Povedz jare jare daze. Jare jare daze. Ara ara. Ara. Ježiš, je po mne.